Dobrý večer. Niekedy je lepšie držať jazyk za zubami. Ja o tom niečo viem. Takto som rozbila už niekoľko manželstiev. No, to boli pekné časy. No nič. A takto mal konať aj náš dnešný hosť. Je ním pán Vlk a ja ho vítam v našom štúdiu. Dobrý deň, pán Imro. Dobrý deň, Katka. No tak, Imro, porozprávajte nám náš príbeh. Takto, ja som bol vtedy ešte úplne iný človek. Ešte predtým, než sa stala tá otrasná tragédia. Počkajte, aká tragédia? Katka, ja som zožral v červenej karkulke starú mamu. Imro, sadnite si na miesto. Áno. A my pokračujeme ďalej. Vy ste zožral karkulke mamu? Starú mamu. Starú mamu, Imro. A počkajte, ja si spomínam, veď tento príbeh bol aj dosť medializovaný, že? No, niekto vie, ako pracovať s médiami, že? No nič, pokračujte ďalej, Imro. Katka, ako hovorím, ja som bol vtedy úplne iný človek. Ja som konal intuitívne, inštinktívne, taký Pavlovov reflex to bol. Mne to potvrdil aj môj psychoanalytik, psychiater a veterinár, že ja som v podstate inak ani nemohol konať. Viete, to bol normálny reflex. Jasne, Imro, veľmi dojímavý príbeh. Takže vy vlastne vôbec nebanujete, že ste zožral karkulke mamu? Starú mamu. Starú mamu. Katka, mne je to veľmi ľúto. Ja sa jej chcem ospravedlniť. Pozrite sa, Imro. Viete vy vôbec, čo je to cit? Viete vy vôbec, čo je to citová väzba? Myslíte si, že karkulka príjme pozvanie od tvora, ktorý nemá citové väzby? Myslíte si to? Skúsme len tak, akože otestujme sa trošička, hej? Máte doma nejaké zvieratka? Máte doma andulku, kanárika, hej? Už vám niekedy zomrelo morča? Ja som nikdy žiadne morča nemal. A myslíte si, že červená karkulka príjme pozvanie od človeka, ktorému zdochlo morča? Wow, teraz wow. No. A my sa teraz pozrieme na to, či červená karkulka prijala pozvanie. Takže karkulka, musela to byť pre teba naozaj veľká trauma, že ti Imro zožral mamu, že? Babku. To by som ani nepovedala. Pozrite sa, že koho by to bavilo každý deň behať po lese, jak taká koza a nosiť pažravej babke furt plné košíky zákuskov a koláčov a onej huspeniny. No, v tom by nebol problém. Takže tebe nevadí, že Imro zožral tvoju mamu? Babku. Moment. To mi trošku vadí. Samozrejme, že takto. Mne by nevadilo, že ju zožral, ale že kedy ju zožral, to mi vadí. Prečo? No pozri sa, ja som mala s babkou takú dohodu, že dom, aj pozemok, proste všetko prepíše na mňa. Tak my sme mali všetky papiere pripravené, my už sme mali termín u notára a zrazu tam trhne henten idiot a zožere ju. No a ja sa teraz jak krava vláčim po súdoch, stojí ma to prachy, čas a dedičstvo v nedohľadne. No, to je veľmi dojímavý príbeh. No? Takže chceš, aby sa stena odhrnula? Ne. No vidíte, aj o toto nám ide v našej pošte pre teba. Imro nedržal jazyk za zubami a preto karkulka prišla o dedičstvo. No, presne tak. Je to presne ako s mojou kamarátkou Zdenkou. Vydala sa, našla si milenca, s tým asi čaká dieťa a manžel o tom nevie. No nič, píšte nám, oplatí sa to. Uvidíme sa na budúce. Chcete zmeniť svoj život? Už o chvíľu vás pozývame na cvičenie s Editou Papeky a jej borcami Mekim a Fekim. Už o chvíľu. Nezabudnite. Okidoki, Mica. Tak čo už ma vidíš?
Už si sa konečne dogebrila k televízoru. Aj to museli vybúrať polku steny, aby si sa zmestila do obývaka. Hej? Aj toto kura by mohlo byť olympijský víťaz na 100 metry v behu cez prekážky a ešte by nebol ani pri prvej prekážky a už by mal jednu nohu v tvojej tlame, hej? Vážne, ty si nedáš povedať. Ty by si pošmákla aj na rozhodcovi. Však je celý pásikavý, vyzerá jak jazvec, jaký šmak. Tak toto nemica. Tu bude porádek. Upeč kura? Máš? Mrskni ho pred seba. Ideme sa učiť odolávať. Meky, feky. Jak u debilov. A 80 kura v trúbe, už mám kopu slínek v hube. Chcem byť fit jak noha stola, ale zec ma kura vola. Meky! A hypnotizujeme, odolávame, odriekávame si. Nechcem ťa, ty hnusné kura, ty hnusná slépka, ty odporný vták, ty nosič bacilov, chápeš, ty chrípková gangréna. Nemáš mi čo dať. Ani fyzicky, ani psychicky, ani anglicky nevíš vyššie to počítať. Chápeš? Pozrová kamera! Tak teda ešte niekto niečo na záver? Ja som si raz pripíjala takto na Nový rok, ale potom som zistila, že to bol Mikuláš. Tak som to ani nedopila. Pre istotu.